Čaute, vítam z tretieho videa na mojom kanále. A dneska to bude Skyblock, ktorý už ako vidíte mám trošku rozohraný, takže nebudem vás tu zdržovať, ako som to urobil. A v dnešnom videu mám v pláne si spojiť všetky tieto tri ostrovy, ktoré ešte nemáme spolu urobené. Takže bude to docela sranda. Jak som hovoril, už tu mám veľa vecí aj urobených, takže je to dosť také nevýhodné. Robil som stadiaľ video, ale som blbý, takže som zabudol na začať. To je veľmi smutné vzhľadom na to, že toto mal byť prvý diel Skyblocku. Ak sa vám to bude páčiť, kľudne robím aj ďalšie diely, ktoré môžu byť aj čo tam ide aj vy, keby ste chceli teoreticky, takže nick môj to bude vyzývať. Ale teda v tomto dieli, tak som povedal, prepojím ostrovy a budem sa snažiť čo najviac získať koblu a hlavne potom vykopať v tej kievke diamant. Pretože ak ste si už všimli, nejaké iron už mám. To je dobré. Ale aj potrebujem trochu. Zistil som, že nemám sapling. No proste zistil som, že ako vidíte, to nastával sám, ale zistil som, že máme trošku jeden problém, a to, že krikingovia, je ten palouk, oni sa môžu dostať ku mne, a to určite nechcem. Asi sa to stane. Myslím, nejaké také nie. Palouk. Pokopok. Musím to ešte rozšíriť. Tak si idem naštašiť. Nechci napísať dokumenty. Musím mohol stále. A ja to môžem robiť. Nemám s tým nejaký problém. Takže určite máte písať dokumentu. A ináč tento diel bude trošku kratší ako tie budú, ako ostatné. A bude to také skôr, také čuho. Keď je to moje prvé komentované video, takže nehodnote môj koment. Ďakujem. Urobíme pár slabov, aby sme mohli spojiť ostrovy a ide. Takže môžeme ísť. Hram na bedrocku. Nechce sa mi na to na Java, pretože možno tu povedzme mojich kamarátov, ktorí by ten ostrov môžu aj ohodnotiť, samozrejme. Ináč asi v Sky nebude pridávať aj ostrovy, aby to nebolo iba s týmito ostrovami. Môžete napísať, či to chcete s týmito alebo bez nich, alebo pridávať. Záleží to na vás. A zistil som takú vec, ktorú som nevedel, a to, že sa dá redstone vypiekať. Veľmi funny vec. Práve, že mám 4. Ináč sa pýtať, skáďal som získal redstone, a to, že je tam púšť. OK. Je tam púšť, tuto, nado mnou, tak tam boli tiež nejaké, akože tam boli tiež nejaký redstone.
to vyskočí. A idem sa pozrieť. Zajímavé, veľmi zajímavé. Zoberiem redstone, neviem, či sa to dá akože zobrať. Nie, nedá zobrať. Zaujímavé info. Takže prvý ostrov máme spravený. To je plus. A akože ináč tento diel bude chill, jak som hovoril. Potreboval by som aj bone meal. Ináč nechávajú sa mi tu veci, ináč by toto diel bolo veľmi nudné. Až moc nudné. Idem to rozmnožiť prasata, pretože tie budú sa dobrý zdroj jedla. Takže budú mať dieťatko. Aj kravy rozmnožíme. A potom ich doveziem aj na náš ostrov. Aby... Takže to bude zaujímavé. Nemám ešte mikrofón, takže ma asi horšie bude počuť. Sa budem skúsiť vylepšiť. A každé video mám to trošku teraz prehodené, takže video možno bude vychádzať trošku na random, tak máte zapnúť zrejme dole, ináč to bude blbé, aby vám nebude požiadne video, ktoré bude na tomto kanáli. Sú to skyblocky a taká vec, čo som povedal. Ja ináč úplne neviem, ako dlho bude trvať, kým sapling akože vyrastie. Nice, to som takže to má trochu štve, že neviem, to vyrastie. Môžete mi to napísať do komentu, ak to viete, neviem. Budete si prečo sa nemám crafting, respektíve mám. Dobre, ja sa udivím. Niekedy sa divím aj sám seba. Pec, keby ste sa znova pridali na pec, tak ja vám to povedať. Spadlo to do vody. Keď som išiel natáčať, tak samozrejme sa to chce pripraviť. A pec RIP. Dajte F do komentárov pre moju pec. Augmentuj 8 dia, ktoré som našiel znova v kejvke. Samozrejme dám do čistky. Ako tieto irony, ktoré idem vybrať. Boom. Takže teraz sa pôjdem to môj otec, ale musím si vyzvať. Dobre. Asi tak. A tiež by som si mohol robiť druhú pec, pretože asi úplne si nevystačím. Dnes samozrejme môžete napísať do komentu, ako by ste chceli, aby ten ostrov môj vyzeral. Za každý koment sa veľmi budem rád. Takže tak. A budeme teda ťažiť kobu. Neviem ešte robiť moc editom, takže to už ja byť tak na svoj videí neuvidíte. Čo už? Preto videa budú trochu lepšie. Ale toto bude opisne otázka. Takže by som si mohol robiť to spadalo do vody. Spadlo to takto. Ináč, pre nových divákov by som skôr povedal, že pre nových youtuberov. Ešte. Ja neviem taký povedal, ale to je nerieško povedal. Prosím. Toto vám tým dobro trochu komentovanie, takže to je Krotky mi stále nechcú teda už mi pár dorastú. Napíšte, tiež hráte
pretože a veľmi veľa kreatívnych využití. Tak sa mi to trošku seklo. Kobulnica. Vpal ovku, dobre, ešte to bude. Ináč, hovoríte si, aký bol môj cieľ? Ja som to stavil sám. Tým pádom, že na Bedrocku je taká podľa vec, a Bedrock hráči takto budú poznať, že nemôžete postaviť normálny portál, ktorý keď zapálite, takže to bol endu. Tak sa vám neaktivuje. Tým pádom asi za tých draka typujem nebude. Možno akože získam najlepšie veci, alebo tak, asi tak, môžete to myslieť, ako sa dokončiť, keď vám niečo napadlo. Nebudem bovať. A prosím, nedávajte si ma za friendov, pretože mi to zraniť líst. Už 46 by mohol stačiť. A tiež, že by ste chceli byť nejakom rande dlh, stačí